Ahojte priatelia, dlho sme sa nevideli, máme tu jar, pomaly ale iste, klope na dvere, takže sme si pre vás pripravili nejaký nový tovar, doskladnili sme rastlinky do našej záhrady. Za mnou už môžete vidieť obľúbené strelicie Nikolaj, tie máme v cene 99 eur. Potom tu máme takýchto ovocničkov, tropické ovocie, líči za 64, papaja 29, mango 37, dračie ovocie 29, avokádko 33 a guajaba limon 34. Potom obľúbené bananovníky Musa acuminata, Maureli a Musa basio, všetky v cene 34 eur. Takéto menšie filodendróny za 34 už sú pekne prekorenené. Trachycarpus wagnerianus, menšie kmienky po 145 a potom aj niečo väčšie za 248. Juky rostraty, tie sa nám podarilo naskladniť v 4 rôznych veľkostiach, takže tam bude cena od 165 až po takéto väčšie 1073 eur. Areka menšia za 66 eur. Takáto vysoká areka cez 2 metre 330 eur. A Kentia za 158 eur. No a ešte nám prišla takáto malá klívia, už zakvitnutá v cene 25 eur. Priatelia, nezabudnite, že na všetky tieto rastlinky si viete uplatniť stále náš Tuma Benefit minus 25%, či už priamo na našej predajni v Bánovciach nad Bebravou alebo na e-shope palmy.cikasi.sk. No a tento týždeň nám príde nový tovar, výkladku máme naplánovanú už o pár dní a nechajte sa prekvapiť, čo všetko príde. Sledujte nás.